Bratia a sestry, všetkých vás srdečne vítam na dnešnej bohoslúžbe. V piatok sme akosi numericky vstúpili do druhej časti pôstneho obdobia. A to odzrkadľuje aj ružová farba dnešnej štvrtej pôstnej nedele, že sme už teda za polovicou a blížime sa k sviatkom Veľkej noci. Je to čas možno aj nejakého zamyslenia sa nad tým, ako sa nám darí plniť naše pôstne predsavzatie. Možno si povieme, musím niečom pridať, alebo musím na niečo ísť inakšie, aby som za tie 3 týždne, ktoré ostávajú do Veľkej noci, veci naozaj dotiahol tam, kde chcem. A je to aj taká pozícia znovu upriamenia svojho zraku na Ježišov kríž, lebo pripodobnenie Ježišovi je vlastne základným cieľom tohto obdobia. O týždeň budú už kríže zahalené, dnes ešte na kríž pozeráme, aj v tom smere, ako Ježiš hovorí o sebe v Evanjeliu, že musí byť vyzdvihnutý, ako bol vyzdvihnutý had na púšti, používa obraz z Mojžišových kníh, z knihy Numeri, z udalosti, pri ktorej teda ako si prichádza k ozdraveniu pohľadom na vyzdvihnutého hada. A Ježiš hovorí, pohľad na kríž bude uzdravovať nás. V tejto viere, v Ježišov kríž, jeho vykupiteľské dielo, sme sa aj my dnes zišli. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal Nikodémovi. Ako Mojžiš vyzdvihol na púšti hada, tak musí byť vyzdvihnutý aj syn človeka, aby každý, kto verí, mal v ňom večný život. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale aby mal večný život. Lebo Boh neposlal syna na svet, aby svet odsúdil, ale aby sa skrze neho svet spasil. Kto v neho verí, nie je súdený, ale kto neverí, už je odsúdený, pretože neuveril v meno jednorodeného Božieho syna. A súd je v tomto. Svetlo prišlo na svet, a ľudia milovali tmu viac ako svetlo, lebo ich skutky boli zlé. Veď každý, kto zle robí, nenávidí svetlo a nejde na svetlo, aby jeho skutky neboli odhalené. Ale kto koná pravdu, ide na svetlo, aby bolo vidieť, že svoje skutky koná v Bohu. Počuli sme slovo Pánovo. Bratia, sestry, milí priatelia, boli ste už niekedy na súde? Priamo pri pojednávaní? Niečo? No ale súdnu sieň pozeráte, nie? Alebo americké filmy, tie rôzne kriminálky, aj v mnohých iných amerických filmoch je veľmi populárne ukazovať súd, ako tam ten obhajca vystúpi, ako však žalobca, ako spravodlivosť v úvozovkách zvíťazí a tak ďalej. Často teda je tam pozícia naozaj jasná tých ľudí, ktorí čo robia. Aj u nás je prokurátor, ktorý žaluje, je obhajca však na súde, poznáme to zo správ a z iných vecí, je sudca, ktorý nakoniec rozhodne, alebo celý senát, teda niekoľko sudcov. Ale možno pozeráte aj iné kriminálky, napríklad francúzske. Pamätáte sa, aj také boli, sú aj francúzske. Ešte my starší pamätáme viac francúzskych. No a tam je iný systém, tam je vyšetrujúci sudca a trochu iný spôsob vôbec toho súdnictva. Iný je v Anglicku, iný je v Taliansku, teda zas to nemáme inakšie. No o akom súde hovoril Ježiš Nikodémovi? Súd je v tomto. Kto verí, nie je súdený. A tak ďalej. Aký model mal Ježiš na mysli? Ten americký,
alebo slovenský, alebo francúzsky, alebo taliansky, alebo aký. Alebo niečo iné, možno obrazom ani nie je, tak ten trestný súd, trestný tribunál, aké pozeráme pri tých kriminálkach, možno obrazom by bol skôr ústavný súd. Viete, na čo je ústavný súd? Ten nikoho nesúdi. Ten je na to, aby vysvetľoval, čo súhlasí a čo naopak nesúhlasí so základným zákonom štátu, teda s ústavou. O tom je ústavný súd. Takto je to podľa ústavy, alebo nie je to podľa ústavy. A v tomto zmysle by som povedal, že môže byť tak trošku obrazom toho, o čom hovorí Ježiš, práve ten ústavný súd. Lebo on hovorí o tom, čo súhlasí s Božou vôľou a o čom nie je Božia vôľa smerom k človekovi. Takto vlastne Ježiš často sa vyjadruje a o tom bola aj reč pri tom rozhovore s Nikodémom. Teda nie je to o odsúdení. Poprosil by som režiu, aby nám tam dala aj ten text, aby sme si ho znovu spomenuli. Viackrát tam bolo slovo odsúdenie, odsúdil, neodsúdil. Začali sme vlastne v polovici. Boh neposlal svojho syna na svet, aby svet odsúdil, ale aby sa skrze neho svet spasil. Evanjeliu trošku. No, dobre, stop, stojíme. Na vrchu to máme v druhom riadku. Teda súd je v tomto. Ježiš to vysvetľuje. Som za svetlo, ako potom neskôr hovorí ďalej v závere, alebo som proti svetlu. Ja sa rozhodujem. O tom je súd. Je to o viere. O viere, že kto verí a kto neverí. To neverí je odsúdený. Ako a na čo je ten človek odsúdený? A tam potom prichádza ten vysvetľujúci obraz o svetle. Ježiš je svetlo. Kto je proti nemu a kto nie je proti nemu. Ježiš prezentuje Božiu vôľu. Svetlo, to je Božia vôľa. To je niečo pozitívne, dobré. Je to láska, ako neskôr hovorí apoštol Ján. Boh je láska. Kto miluje, tak ten žije vlastne v Bohu, vo svetle, v láske. Kto nemiluje, schováva sa, ako hovorí tam ďalej Ježiš. Koná svoje skutky v tme, schováva sa. Ale kto miluje, ten tak nemusí robiť. Ten spokojne preukazuje svoje skutky, teda je vo svetle. Je tam veľmi zaujímavé vyjadrenie, také až zvláštne, že kto koná pravdu. Ako sa dá pravda konať? Môžem povedať, že kto verí v pravdu, alebo kto pozná pravdu, nie? Tak povieme, konať pravdu? No ale aká je základná pravda o človekovi? Základná pravda je, že som Boží tvor. Som Božie dieťa. Som stvorený na Boží obraz. A teda konať pravdu znamená milovať. To Ján vyjadruje týmto slovným spojením. Kto miluje, tak ten potom následne samozrejme chce tú lásku aj ukázať. Ide na svetlo, lebo ukazuje, že koná ako otec. Je to veľmi ťažký, ale zároveň veľmi dôležitý text, ktorý nám ukazuje, o čom je ten Boží súd. Neexistuje žiadne odsúdenie z Božej strany. Tak to hovorí kolega Dominik, ktorý varil toto Božie slovo. Ale z Božej strany je tu len pozitívna ponuka života. Kto ju odmietne, tú ponuku života, pretože je v protiklade s jeho záujmami, pretože je proti jeho túžbám či jeho predstavám o šťastí, tak ten ostáva v priestore smrti. Odmietnutie ponuky nás
prirodzene necháva v priestore smrti, ktorý sme si teda tým pádom vybrali sami. To nie je spočítanie, to nie je porovnanie s paragrafmi a teraz napriek obhajobe ja ťa odsúdim. To nie je trestný súd. Boh ponúka a my si vyberáme. Naopak, ak uveríme Kristovi, ak uveríme, že život je o láske, o sebadarovaní, láska v zmysle sebadarovania, tak vtedy ideme k Bohu. Neuveriť znamená, že si myslíme, že život nie je o láske, ale je o peniazoch, nie? Ako to často je, vnímame. Je o kariére, je o nejakých hmotných veciach, je možno o vášni. Ale to nás stavia mimo Boha. A tým sa sami odsudzujeme od skutočného života, ktorý je v láske. A teraz keď tak trochu rozmýšľame o tom, najmä starší by mi mohli namietať. No ale ako to potom chápať, keď máme 6 hlavných pravd, kde je napísané, Boh je spravodlivý sudca, ktorý dobrých odmenuje a zlých trestá. Ja som teraz povedal, že my sa odsudzujeme. Nie Boh. Ako to vnímať? Opäť to nemôžeme vnímať ako nejaký trestoprávny súd. Ak hovoríme, že Boh je spravodlivý súdca, to na prvom mieste znamená, že všetci majú rovnakú šancu a všetci majú rovnaké podmienky. Božie kráľovstvo nie je banánový štát, kde pre jedných platí niečo iné ako pre druhých dole. Všetci majú jasnú ponuku a rovnaké podmienky. Samozrejme, Boh, keď dáva každému rovnakú šancu, pozerá na nás osobne. Akú šancu dal mne? Krásne by sme to mohli vyjadriť obrazom zo športu. Poznáte trošku atletiku, ako bežia tí bežci, či nie? Ale však trošku takto bežia dopredu. A keď je šprint na krátku vzdialenosť na takej oválnej trati, však, ako štartujú? Vedľa seba? Nie. Hej? Nie vedľa seba. Prečo nie vedľa seba? Lebo ten oblúk vnútorný je najkratší a ten vonkajší je väčší a väčší a väčší. To znamená, že by nebolo spravodlivé, keby stáli v jednej čiare. A takto je aj s nami smerom k Bohu. Každý má svoju východziu pozíciu, bo Boh zohľadňuje tú vec objektívneho zákona na každého jedného z nás osobne, aby sme v úvodzovkách mali rovnakú dĺžku podľa seba, podľa svojich schopností, podľa toho svojho poznania a tak ďalej. Alebo iným obrazom, aby sme boli v zime a nie v lete, je teraz beží v Pjongčangu paralympiáda však, a tam je množstvo kategórií, hej, lebo je úplne rozdiel, kto je ako telesne postihnutý, nemôžu súťažiť všetci spolu ako zdraví. Takže máte množstvo kategórií v tých rôznych športoch, aby tie podmienky boli aspoň ako tak prispôsobené alebo rovnaké pre tých rovnako postihnutých. Mimochodom, sledujete paralympiádu? Hej. Máme už zlatú medailu, striebornú. Nie? Však? No. Tú zlatú získala Henrieta Farkašová na zjazde na lyžiach s navádzačkou Natáliou Šubrtovou. A striebro získal Jakub Krako s navádzačom Branislavom Brozmanom. A práve to lyžovanie s tým navádzačom ma tak ako si inšpirovalo. Lebo to vyžaduje úžasnú vieru. Ja som dôveru toho slepého športovca ísť podľa pokynov toho, kto vidí a ide pred ním. A možno k tomu by sme pripodobnili našu dôveru voči Bohu. My tiež veríme Kristovi, ktorý vidí oveľa lepšie ako my a ktorý nám ukázal cestu. Je to cesta na kríž, cesta vrcholnej lásky. O tom začalo to evanjelium. Syn človeka bude vyzdvihnutý. A my tiež, ako tí zrakovo postihnutí športovci,
sa dáme viesť navádzačom. Lebo každého z nás vedie Boží duch. Či už cez svedomie, alebo cez mnohé iné vnúknutia. A je to o našej dôvere voči nemu, či sa dáme viesť. A či teda zvíťazíme a zdoláme ten svah. A samozrejme, všetci veríme Bohu Otcovi, ktorý je sudca nie preto, aby nás potopil alebo desi potrestal, ale preto, aby nás zachránil, teda prijal do neba k sebe. Amen. Máme tu ešte liturgický prehľad a ostatné farské oznamy. V podstate budeme mať počas týždňa len tzv. Férie pôstneho obdobia, teda obyčajné dni, a budúca nedeľa bude prvá pôstna. V útorok tohto týždňa bude 5. výročie zvolenia pápeža Františka. Odporúčame svätého Otca do vašich modlitieb. Počas pôstneho obdobia sa v stredu a v piatok o 15.45 modlíme v kostole Krížovú cestu. U piaristov býva v nedeľu o 15.00 a na Kalvárii v Solke vo štvrtok predpoludním. V sobotu po večernej svätej omši, teraz zhruba o 17.15, sa budeme tu v kostole modliť za uzdravenie duše a tela. Chorých, ktorí chcú pred Veľkou nocou prijať sviatosť zmierenia a Eucharistiu doma, môžete nahlásiť buď v sakristii, alebo na farskom úrade. Navštívime ich budúci piatok 23. marca. Na budúcu nedeľu sa pridáme k celoslovenskej zbierke na pomoc prenasledovaným kresťanom a vojnovým utečencom. Zbierku vyhlásila konferencia biskupov a myslím, že nejaké letáčiky o nej by mohli byť aj pri východe z kostola. Môžete si pozrieť. Mali by tam byť časopis Bartolomej, ktorý ste si nekúpili pred týždňom, tak si môžete ešte dnes, nakoľko je tam aj rozpis veľkonočných obradov, aj všetko, čo budete k Veľkej noci potrebovať. To bola reklama na záver a po reklame ukončenie, teda príjmite požehnanie. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte ho nebožom. Bohu ďakujem.